Dobrý deň, volám sa Štefan Hronský a toto je môj projekt z elektrotechniky, z ohmového zákona. Dobre, ako prvé si odmeráme rezistory, koľko majú ohmov a zapíšeme si to do tabulky. Tento má 99,5 ohmov. Dva majú 198 ohmov. 3 majú 10,13 kilo ohmov. A tieto kiloohmy si musíme premeniť na ohmy, takže to bude 10 130 ohmov. A teraz ideme vypočítať prúd. Dobre, takže na to, aby sme vypočítali ten prúd, takže potrebujeme k tomu jednu baterku. Si odmerať, koľko má voltov. Tak. Toto má 1,636 voltov. Takže voltov. Dobre. A vzorec je I sa rovná volty. U deleno R. To je no, teraz toto dáme 1,636. Dobre, a to si dáme do kalkulačky. 636 deleno 99,5. A to je I sa rovná 0,016. Takže toto je prvé, to je 0,016 ampérov. A teraz si vypočítame druhé, to je ten istý vzorec, akorát dosadíme iné čísla. Takže tiež toto 636 a teraz tam dáme tieto ohmy 198 a teraz si toto dáme do kalkulačky 636 deleno 198, to je 0,008 ampéra, to si to zapíšeme, 0,8 ampéra. A teraz si vypočítame toto posledné, to je tiež úplne to isté, akorát, že dáme iné ampére. 36 a teraz tam dáme toto 10,130 ohmov a to si dáme do kalkulačky tiež 1,636 deleno 10,130 a to je 0,00016 ampérov, 0,00016 ampérov. A tým pádom je prvá tabuľka vypočítaná
A môžeme ísť na druhú. No dobre, na túto druhú tabuľku budeme potrebovať 3 baterky a 1 rezistor. Teraz si ideme odmerať baterky. Jedna baterka má... A to už sme merali, ale môžeme si to zmerať pre istotu ešte znovu. 1,636 V. Dve baterky budú mať. Čakajte. Nejde mi to. 3,20 3,26 V. A teraz 3 baterky. Koľko to bolo? Ešte raz prisuniem si to, nevidím. $4,89. Dobre, a teraz ideme vypočítať prúd. Dobre, takže teraz si ideme vypočítať prúd a ten vypočítame tak, že potrebujeme jeden rezistor, ktorý si odmeráme. No, ešte raz. 99,5 ohmov. Takže to je 99,5 ohmov. Dobre, a na prúd budeme tiež používať ten istý vzorec. Akurát, že namiesto ohmov budeme meniť volty. Takže toto 3,6 a tu bude 99,5. A to si vypočítame. To je 1,636 delené na 99,5. To je 0,016. Takže 0,016 ampérov. A ideme na ďalší. Ten istý vzorec. Akurát, že namiesto týchto vatov použijeme tieto vaty. To sú vlastne dve baterky. Takže 3,26. Tu dáme 99,5. Ohmy sa teraz nemenia. To si dáme do kalkulačky. 3,26 delené na 99,5.
to je 0,032 ampérov. A posledné bude to isté. Akurát, že namiesto 3,26 dáme 4,89. To je 90. A to si dáme tiež do kalkulačky. 4,89 deleno 99,5. Tu je 0,049. Takže 0,049 ampéra. No a podľa vlastne týchto tabuliek si môžeme urobiť grafy. Dobre, takže mám urobené grafy. A tieto som dal na dve strany, lebo sa mi toto nezmestilo. A vidíme, že Ohmov zákon platí.